Čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Témou dnešného videa, o ktorej by som niečo chcel povedať, je suplementácia po tréningu, ale hlavne časovanie a poradie, v akom je potrebné jednotlivé doplnky a živiny prijímať takým spôsobom, aby sme zabezpečili čo najlepšiu regeneráciu po tréningu a následne maximalizovali efekt tohto tréningu pre svalový rast a svalový rozvoj. Ja sám som tejto téme nevenoval nejak zvýšenú pozornosť. Mojou štandardnou potréningovou rutinou bolo, že teda po príchode do šatne som sa osprchoval, prezliekol a niekedy pomedzi toho som vypil proteínový shake s pridaným glutamínom a BCAčkami. Avšak v priebehu posledných týždňov som sa začal trošku viac venovať tomu a študovať ohľadom fyziológie tela, ohľadom príjmania živín a spracovania živín po tréningu. A dokonca som mal možnosť túto tému prekonzultovať aj s IFBB Pro Benom Pakulským. A myslím si, že tieto informácie, ktoré som sa dozvedel a ktoré vlastne následne vám teraz poviem, mi celkom pomohli, pretože odkedy teda fungujem na tomto princípe, cítim sa lepšie, tá regenerácia po tréningu je lepšia, energia po tréningu je lepšia, takže predpokladám, že to má nejaký zmysel. Prvou vecou, ktorú telo potrebuje nutne po tréningu doplňať, je cukor. Je to logické, nakoľko práve cukor je využívaný počas tréningu ako primárne palivo na energiu, na to, aby telo vlastne dokázalo vôbec daný tréning zvládnuť. Cukor je potrebný ako energia pri akejkoľvek svalovej činnosti a pohybe. Vo svaloch je cukor uložený vo forme glykogénu. Glykogén je vlastne zlúčenina cukru a vody, ktorá je uložená vo svaloch a používa sa na energiu. Najlepším doplnkom, respektíve najlepším spôsobom, akým je možné cukor po tréningu doplniť, je glukóza. Glukóza má veľmi vysoký glykemický index, veľmi rýchlo sa vstrebáva, to znamená, že je to najpohotovejší zdroj energie pre telo. To znamená, že priamo po tréningu, hneď ako človek docvičí, prvú vec, ktorú by mal doplniť, je cukor. Vo forme glukózy ho odporúčam doplňať v podstate počas bežného roka, počas bežných tréningov. Ako náhle sa človek nachádza v nejakej nízkosacharidovej diete alebo si sleduje objem sacharidov, sú možnosti dve. Použiť buď menšie množstvo glukózy v množstve povedzme 15 až 20 gramov, ktoré je dostatočné na to, aby doplnilo zásoby svalového glykogénu po tréningu, ale zároveň nejakým extrémnym spôsobom nenaruší dietu. Druhou možnosťou je použitie napríklad fruktózy. Je to práve kvôli tomu, že fruktóza nespôsobuje ani zďaleka taký vysoký inzulínový spike, tak vysoko vystrelený inzulín ako glukóza. To znamená, že sa vstrebáva pomalšie a okrem toho, teda, keď ju konzumujeme vo forme ovocia, dodáva telu aj nejaké mikroživiny, nie teda iba cukor, ale aj nejaké vitamíny, minerály a tak ďalej, ktoré sa tiež výborne vstrebú v tomto čase. Okrem glukózy je hneď po tréningu vhodné doplňať aminokyseliny, avšak zatiaľ iba vo voľnej forme. Bavíme sa hlavne o BCAčkách a glutamíne. Sú to opäť tieto dve aminokyseliny, ktoré sú asi najdôležitejšie pri regenerácii a budovaní svalovej hmoty. A ich základnou výhodou je, že tieto aminokyseliny prijaté vo voľnej forme okamžite po tréningu nepodliehajú v tele procesu glukogenézy. To znamená, že telo ich neprerobí na cukor, ako by to urobilo napríklad z proteínu. Proteín, samozrejme tiež základný výživový doplnok po tréningu. Bavíme sa teda o srvátkovom whey proteíne, ktorý je rýchlo vstrebateľný, či už vo forme koncentrátu, izolátu, hydrolyzátu. V zásade využitie jednotlivých týchto druhov proteínov závisí skôr od okolitých faktorov, ako napríklad množstvo obsahu cukru a tuku v jednotlivých produktoch. Koncentráty to majú niečo vyššie ako izoláty a zase hydrolyzáty majú pretrávené bielkoviny, to znamená, že používajú sa hlavne v predsúťažných prípravách, keď je potrebné čo najkvalitnejšie, najrýchlejšie stráviteľné a najčistejšie formy bielkovín.
Práve proteín prichádza na rád zhruba 20-30 minút po tréningu. Neodporúčam proteín konzumovať okamžite po tréningu, že docvičím, idem do šatne, urobím si shake a vypijem proteín. Toto nie je celkom vhodné, pretože veľká časť tohto proteínu, hlavne ak daný shake neobsahuje nejaký cukor práve vo forme glukózy alebo maltodextrínu, podľa procesu glukogenézy v tele sa premení na sacharidy a telo ich použije na doplnenie glykogénových zásob. Toto nie je nejaký problém, je to ale zbytočne drahé, pretože cukor je lacný, glukóza, 3 kg glukózy stoja povedzme 10 €, kdežto proteín je príliš drahý špás na to, aby sme ho úplne zbytočne míňali na to, aby sa premenil na cukor a následne doplňal glykogénové zásoby. Práve tým, že hneď po tréningu príjmeme glukózu s nejakými voľnými aminokyselinami, keď tento proteín príjmeme zhruba 20-30 minút po fyzickom výkone, svalový glykogén je už z časti doplnený, telo sa začína regenerovať, to znamená, že keď dostane dobrú dávku kvalitných bielkovín, je to super a vlastne telo ich použije práve na regeneráciu. Potréningové jedlo, tu sa bavíme o pevnom jedle, to znamená mäso, ryža, zemiaky, vajíčka, ryby, čokoľvek normálne jedlo, je vhodné príjmať až zhruba 1,5 až 1,3 po tréningu. Kľudne to môže byť povedzme 1,5 po proteínovom nápoji. Toto je z niekoľkých dôvodov. V prvom rade telo hneď po tréningu má odkrvenú tráviacu sústavu, všetká krv je vlastne, teda mala by byť v svalovej partii, ktorá bola aktuálne odcvičená. To znamená, že prijať relatívne ťažko stráviteľné potraviny, ako je mäso, ryža a podobné veci, telo ich príjme, ale tým, že tráviaca sústava je odkrvená, tráviace enzymy, žalúdočná kyselina nemajú dostatočne vysoké hodnoty, tak toto jedlo vlastne bude zbytočne ležať v žalúdku, bude zaťažovať organizmus a tie živiny, ktoré sú v tom jedle obsiahnuté, aj tak bohvie ako nevyužijeme. Keď je toto jedlo prijaté až zhruba teda tú 1,5 až 1,3 po tréningu, telo už začalo proces regenerácie, začali sa opätovne tvoriť tráviace enzymy, ktoré dokážu tráviť bielkoviny v mäse, ktoré to dokážu tráviť škrobové sacharidy, ako napríklad ryžu, a tým pádom je telo pripravené na to, aby toto jedlo prijalo, aby ho spracovalo a aby dané živiny vlastne dokázalo využiť práve na ten cieľ, ktorý máme, to znamená regenerácia svalov, spevňovanie svalov a tak ďalej. Na záver ešte niečo k množstvám jednotlivých doplnkov. Ako som už spomínal, to cukru tých 15-20 gramov je minimum. Niektorí ľudia kľudne môžu si dávať aj 50-60 gramov. Toto veľmi záleží od metabolizmu daného človeka, od telesného typu, od náročnosti tréningu. Treba si však dávať pozor, pretože zbytočne veľké množstvo cukru môže viesť k tvorbe tukových zásob a to vlastne nechceme. Čo sa týka BCAčka kľudne v 5, 7, 10 gramov, záleží od toho, či máte práškové alebo tabletové BCAčka po tréningu, do 10 gramov úplne v pohode. Takisto glutamín 5-10 gramov po tréningu môže iba pomôcť.